Ľudia, vítajte u nového videa. V tomto videu si zahráme, že kto klame. Jeden z nás bude SAS impostor a ten musí natipovať, že čo je to za vec podľa toho, ako to my budeme opísovať a potom na konci budeme hlasovať, že kto podľa nás bol ten SAS, ten podozrivý. Áno. A Sebi zjedol veľkú špagetu, tak narástol z toho. Áno. A ja neúplne prez dvere, že... Hej. Áno. A tak teraz budem veľký sa bojím. No dobre, teraz sa losuje. Dobre, super hrdinovia. Toto už môžete povedať, ale to slovo už nemôžete povedať. Dobre. A budeme to opísať po slovensky? Ja som... Ale super hrdina, ja neviem, či to bol super hrdina, no napíš tak niečo, opíš to. Ja neviem. Ani ja neviem, jak to opísať. Neviem, Ja napíšem. nechcem Ja neviem. vidieť. Tu, a mne to nejde napísať. Mne to nejde. Dobre, tak niečo, neviem. Napíšem ja. Neviem, čo napíše Baker Boy. Super hrdina, lol, však keď je to kategória super hrdina, tak logicky to asi bude super hrdina. Teraz ja. Neviem, čo mám napísať. Dobre, napíšem. Napísal som. Som nenapísal. Ja som napísal. Napísal som, neviem. Čo? Tá typkyňa... To napísala. Teraz do jej postor to vie. Teraz do jej impostor to vie, ale ja neviem, kto je impostor. Podľa mňa je to tá typkyňa Growing ACC25. Super. Aj podľa mňa. Super. Čo je super? To je super. Ideme teraz dávať. Dajme tú typkyňu. Skip discussion. A dajte... Poďme už hlasovať, že kto to podľa nás je. Dajme yes, dajte yes. Yes. A tu Growing ACC25 poďme. Podľa mňa, lebo ona je najviac sus. Tá Young 17 Sofia to nemôže byť, pretože ona napísala to slovo, takže... Ona podkladala, že... Dobre, ideme na to. Takže dáme Growing ACC vote. Dobre, mám. Ešte kliknú na to vote potom. Toto dáme. Ona je moc pozor. A dal si jej tej typkyne. Áno, Growing. Vote out results. Teraz sú výsledky. Kto hlasoval? Typkyňa hlasovala pre teba, typkyňa pre mňa, typkyňa... Dobre, takže ona, podľa všetkých je to skoro ona. Podľa skoro všetkých je to ona. A viete, kto to bol? Kto? Nepoviem. Viete, kto to bol? Áno. Neuhadli. Lebo som to bol... Som to nebol. To nebol ja. Yes, the real impostor is Jungle Game. To bol ja. Víš, ako sa pekne klame. Ty, ale ja neviem prez dvere, takže... Ani ja sa neviem hýbať. Nie. Ja sa neviem hýbať. Nikto sa nedá. Dobre, potom ideme ďalšie količko. Ani teraz sa nedá. Dúfam, že teraz nebudem impostor. Podľa mňa teraz to bude buď Sebi alebo Bacon Boy. To je teda... No. Čo? Random objekty. A to slovo už nemôžete prečítať. No. Ja viem, čo napíšem. Maybe.
Začína na B. OK. Kamal, to sebi je 3-krát väčšie. Je to sport. No. Počkaj. Sport je to slovo a bol. Tak. Že je to slovo, ale tam pridáš bol. Tak to je ten šport. A oni že? Čo to je? What? Ends with T. OK. Určite to nebudem ja, určite. Dáme skip discussion. Fú, ja sa bojím. Pre mňa je to tá gravitácia, či čo to je? Nie, groving, aha. Yes. Ja dám no. Ja dám Grove Garden, tú typkyňu. Ja nedám Kubra. Prečo? Lebo som chce. Chce sa ti, ale budeš to mať zle. Dobre. Tak ja dám to isté, čo Kubra iný. Groving a co. Groving. Podľa mňa. Určite to nie sú ja, určite. You voted for Groving a co. Jacob hovorí, že to určite není on. Ty si prečo mňa dal? Ja som nedal teba, ja som dal tú Grovingacku. Prečo si dal mňa? Lebo som si myslel. Ale všetci, no, najviac ich votovalo pre tú typkyňu. Viem. Podľa vás kto to je? Podľa vás kto to je? Svetule. Neviem. Zalíbla tá typkyňa. Real Imposter is Jungle's game, tak sa to robí. Som to furt iba ja. Ja som vedel, že sú to ty. Ale do tretice to už nemôžem piť, dobre? Akože možno môžem, ale to iba za Robloxy. No môžem akože, ale... Kamo, ale teraz tu bude niekto z nás troch, lebo už hráme iba my. Áno. Takže je to... Dobre, aspoň, že to už nie som. Dobre, podľa mňa... Neviem, kto je sus. Aspoň, Kto je susibaka? Kategória... Slovo nehovorte. Random objekty. To isté. To bolo aj predtým, OK. To je dobré slovo. Takže to môžeme dať hoci čo chceme. Jakže hocičo? Chce byť si susibaka, musíš to slovo opísať. No dobre, Bacon Boy. Bacon Boy píše. Tak, zapíšem to. Šup, bum, bum, hop, hop. Tak. Používaš to v škole. OK. Sebi? What? Keď sa pýtaš, to povieš. Nope. Niektoré tie veci majú gumu. Teraz som dal veľkú nápovedu. A podľa mňa je to Sebi, lebo keď sa pýtaš, jak to môžeš povedať, to ma tiež zaujímalo, akože, že jak to Podľa mňa môžeš... Podľa teba je to Bacon Boy? Podľa mňa. Akože... Vote. Už podľa mňa, už poďme hlasovať, ale keď chcete ďalšie kolo, môžeme dať, že no. Aby sme mohli ešte ďalej, keď nevieme, ale ja podľa mňa už viem.
Podľa mňa Bacon Boy. Ja viem, kto to je. Ale keď budete hlasovať pre mňa, vás zabijem. Podľa mňa je to tiež Bacon Boy, alebo ty. Logicky. Keď pre seba hlasovať nemôžem. You will put on the shade. Ty si votoval za mňa. Sevi. Je to Sevi, podľa mňa je to Sevi. Je to Bacon Boy. Podľa mňa je to Sevi. Lebo kámo, keď hovoríš, tak jak môžeš povedať? To slovo bola ceruska. Počkaj, pencil bolo to slovo, tak ceruska. Nie, áno. Či čo? Áno, pencil. No, takže ceruska. Bola to ceruska, ale kámo, keď... No bol to ty, ale keď hovoríš, tak prečo... Tak kedy povieš slovo ceruska? Ja som nevedel, že to je ceruska. Ja viem, ale to si podľa mňa si to mohol zahrať tak viac, že vieš, že by si napísal napríklad, že je to, čo ja viem, aká vec, neviem. Dobre, teraz, podľa mňa to bude, teraz si musím tipnúť, neviem, kto to bude. Okej. Animals. Ale ja som gay. Ja som futbolek. Nehovorte to. Čo máš? Neviem. Nevieš? Tak si to ty potom. Nevieš, tak si to ty potom. Jaj. Už. Ja neviem, akože čo mám na tom napísať. Jaj. Ale asi... Skáče to vysoko napísal Bacon Boy. Teraz ja? Počkaj. Alebo nemá. Dobre, skoro som to nestihol. Má to veľké pazúriky. Napíšte Sevi. Maybe. Čo napíše? Je to stredne veľké. Je to tak stredne veľké? Aha. Akože dá sa povedať. Dajme ešte, že nie, lebo dá sa povedať, že je to stredne veľké, ale na začiatku Sebi hovoril, že toto, že nevie. Dám, že nie. Ale nevedel som to odpísať. Nevedel som čo a potom... Dám, že nie. Aj Bacon bol dal, že nie, takže sa ešte nehlasuje. Ale podľa mňa, keby som si mal tipnúť, asi... neviem, asi Sebi. Alebo neviem, dobre, ideme písať. Znova. Maybe. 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 Že som to nikdy nevidel v realite. Ani ja, kámo. What? What? Tak akože podľa mňa toto nikto z nás nevidel v realite, možno tak Zo. A počkaj. Zo som to nevidel, Zo som videl, čo ja viem, aj medvedov aj veľa, ale nie toto. Teraz píše Bacon Boy. Ja nikam. Ja by som to Ja to ani popísať, kámo, neviem. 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 Všetci Vyskúšam. Ideme hlasovať. Dajme hlasovanie. Dobre. Yes.
Dobre, a ľudia, po tejto hre si dáme posledné kolo. A... Ty si tam napísal, že Ania, what is this, bro? Áno. Tak podľa mňa to bude Sebi, keď nevie, čo to je. Lebo kamo, to vie každý. Pozná to zviera podľa mňa každý. Ale nikto z nás to nevidel v realite. No však. Ty si bol vôbec niekedy v zoo? Ja som bol. Iba raz. Ja som bol, neviem koľkokrát. Ja som bol v skúl. Neviem koľkokrát som bol, neviem koľkokrát som bol, ja som bol to asi 3-4, neviem, aj viac možno. A tam som to asi nevidel. Bude to randomne vybrané. Ja som bol randomne vybraný, a prečo zrovna ja? Podľa mňa je to Sebi. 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 Podľa mňa... Bacon Boy alebo Joe je... Sebi. Hovorím, že je to Sebi. Vieš vôbec, čo znamená kangaro? Vieš vôbec, čo znamená kangaro? Nie. Toto, klokan. Aha. Vieš, má ostré pazúry, akože. Ja som to videl ale ja som tam mal otázky, takže ja som tiež napísal, že neviem. Ja som to v zoo asi nevidel, kámo. A keby to slovo bolo napríklad tiger, vlk, ľadový medveď, alebo niečo také, tak to som v zoo videl. Aj levu, aj levicu, aj leva, aj všetko. No skoro všetko. Games, hry. Teraz, že tam bude Rivals, Minecraft tam bolo, ale teraz to je niečo iné. Nehovorte to. Dobre, ja viem, čo napíšem, Maybe. Čo píšem, boj? Bacon Boy to nestihol. GG. Ale ja nebudem hrať. Neviem. No a teraz nevieš, tak dobre, ja napíšem. Mám to doma, je to hra na PlayStation. Akože mám to na PlayStation, ja. Ideme voutovať. Ešte jedno kolečko si dajme, ešte jedno. Ja určite nič nenapíšem. No. Dobre, no. Prosím, nech to nebudem ja. Áno. Hej! Vision? Čo? Tak Bacon Boy je to podľa mňa. Maybe. Nope. Napíš niečo. Nechcem sa mi pýtať. Tak napíšem niečo. Maybe. Napíšem... What? Futbalová hra. Dobre, ideme voutovať a je to za mňa Bacon Boy. Lebo to slovo bola FIFA. Aha. Kámo, ty nevieš čítať, či čo?
Ty nemáš FIFU, že Sebi? Nie. Ja. Ja mám FIFU 22, FC 24, FC 25 a aj FC 26 budem mať. Kámo. Votujem za Bacon Boya. Jutujem za... Ja za Kubra. Ja, určite. Prečo za mňa? Ja to chcem. Dobre ľudia, a je to... Tram tararam. Prečo ste votovali na mňa? Are you impostor? Keď viem, čo je to za hru, tak prečo mám byť impostor? Neviem. Však Bacon Boy to ani raz nebol. Je to Bacon Boy. Hovorím. Dobre, Bacon Boy vyhral. Neviem, kto si tam grgol, takže ľudia. Toto je koniec tohto videa. My sa vidíme u ďalších videí a čaute. Čau. Čau.